Okay, so we're going to do a process now. This is called rebirthing. Takže urobíme si teraz taký proces, ktorý sa nazýva znovuzrodenie. Or integrative breathwork. A je to vlastne integračné dýchanie. Very deep, powerful healing. Je to veľmi hlboké, liečivý proces. Mm-hmm. So the principle is your body knows how to heal. Princípom je, že vlastne vaše telo vie, ako sa má vyvíjať. We just need to climb right deep inside the body process to reactivate the natural healing. Našou úlohou je len vlastne vliesť hlboko do toho tela, aby sme umožnili otvoriť tie liečebné procesy a vlastne nechať nech sa. So breath is primal to life. It's consciousness. It's energy. Dých je našim základnou vecou, základným pohybom, ktorý robíme, takže vlastne z toho vychádza všetko ostatné. So when we're working with the breathing, we're reintegrating, we're reharmonizing with the energy of life. Keď pracujeme s dýchom, tak znovu integrujeme vlastne veci a tú energiu života vlastne naspäť do nášho tela. So I want you to imagine a river, nice big flowing river. Takže teraz chcem od vás, aby ste si predstavili rieku. Like through the nature, like in the wilderness in Canada or somewhere. Veľká krásna rieka cez divoké lesy, ale ešte to jedno. And most of the river is flowing. A väčšina rieky vlastne krásne plynie. Some areas of the river are frozen. A niektoré úseky tej rieky sú zamrznuté. Right? So the river is walking around. Takže tá voda len plynie ako keby okolo toho. Now these frozen parts of the river represent the contracted spaces of our childhood. A tá zamrznutá časť rieky bude reprezentovať vlastne tie naše miesta bolesti, ktoré nám spôsobili vlastne v tom našom detstve. Now the beautiful thing about the image of water is water can change its shape, change its form. A nádherná vlastnosť vody je, že vlastne dokáže meniť svoj tvar. To znamená, toto si skúste predstaviť. So something which was repressed in your childhood. Takže niečo, čo bolo vlastne potlačené počas vášho detstva. Like the water, like the ice, when it's warmed up, it's liberated. Takisto ako tá rieka, ako ten ľad, ktorý vlastne keď je zohriatý, tak sa vlastne uvoľňuje a rozpúšťa. It very naturally becomes part of the life force again. Tak prirodzene sa stáva opäť súčasťou tej prírody a tej prírodnej sily. So we're not taking the approach that we're getting rid of things, we're transmuting them. A tak chcem, aby sme sa na to pozreli z tej stránky, že vlastne my sa nezbavujeme veci, ale ich len transformujeme do iného stavu. Like stress is energy plus story. Lebo stres je vlastne energia plus nejaký príbeh. It's actually vital energy. When you take the story away, stress becomes will. A ako náhle vlastne zoberieme z toho stresu ten príbeh, tak vlastne sa zrazu z toho stane naše chcenie. Mm-hmm. So, with the breathwork process, we're doing 3 different breaths. Čo sa týka toho dýchacieho procesu, budeme robiť 3 rôzne typy dýchov. All 3 breaths are circular breathing. Všetky 3 typy sú cirkulačné. Budeme robiť vlastne cirkulačný spôsob. Who here has done some circular breathing, rebirthing? Kto z vás už robil nejaké cirkulačné dýchanie? Okay, so let's all pay attention anyway. Vlastne dávajte pozor. Okay. This is slightly different the way we put it together, so everyone pay attention. Je to vlastne trošičku inak sme to poskladali, takže prosím dávajte pozor. The first breath sequence, well, the first thing we're going to do when you lie down is you're going to go through tension relaxation to really soften the muscles. Takže prvú vec, ktorú spravíme, keď sa lahnete na podložku, tak pôjdeme cez uvoľnenie, to znamená, že sa stiahneme a potom všetko uvoľníme. So while you're doing this, you take some just really start to relax and open the body. Relax and open. Pokiaľ to budete robiť, tak vlastne naozaj chcem, aby ste sa tak hlboko nadýchli a naozaj sa snažili s tým výdychom všetko pustiť a uvoľniť sa do toho. Like you want to soften your jaw, soften your eyes, get everything soft in your body as best you can. Takže chcem, aby ste uvoľnili vašu stánku, vaše oči, vaše líce, proste všetko, čo sa dá uvoľniť, aby ste uvoľnili. And the first breath is a mouth breath. A prvým dýchom bude dých cez ústa, nádych a cez ústa výdych. So this while you're sitting, this all practice at the same time. So you simply breathe in through the mouth. Takže teraz nás počúvam, ako sedíme. Now imagine it's circling, so breathing in. Takže si predstavte, že sa nadýchujete a cirkulačne vlastne... So with your hands, bring it up a circle. Just even, breath in, breath out. One more. Okay, that's great. So what's unique about this is there's no pause. Takže tak, chcem, aby ste o tom uvažovali, že tam nie je pauza. So it's not... It's not that, okay? It's moving. Nie je tam žiadna pauza medzi nádychom a výdychom. So if you imagine that the breath like waves, they're rolling onto each other. Keď si predstavíte tých, tak si predstavíte v takých vlastne cykloch, ktoré sa vlastne rolujú jeden do druhého.
What this does over time creates a circuit of energy in your system. Čo to vlastne postupom času spraví, je vlastne, že to urobí takúto cirkuláciu vzduchu vo vašom tele. So because you're not pausing, you're not breaking the cycle. So you build and build and build. To znamená, že vlastne princípom toho, že nemáte tam tú prestávku, je, že vlastne neprerušujete ten cyklus. To znamená, že ten cyklus môže raz naberať. Right. The other important thing, when you're breathing through the mouth, you want to breathe just into the belly, not the lungs. So put your hands here now in the belly. A druhá vec je, že keď vlastne dýchate do brucha, tak sa snažte dýchať do toho brucha a nie do hrudníka. Takže urobíme nádych do brúška. Everyone, just place your hands on your belly so you stay down, stay low. Zostaňte vlastne dole v tom brúšku, zostaňte naozaj dole. Just so you can feel the difference. I know it's obvious, but you breathe in, just come up into the lungs a little bit. Skúste sa nadýchnuť teraz, ale musíte cítiť ten rozdiel trošku do They come right up in the shoulder, but do tých pľúc a cítite vlastne vaše ramena, ako ich vyhnete hore. no, you don't want to do that. I'm just saying that just so you can notice it. A nechcem, aby ste to robili, lebo práve vám to rozprávam len kvôli tomu, The breath is just moving here. Yeah. aké to je, a aby ste vlastne sa sústredili na to, že ten dých chcete mať len v tom brúšku. The reason we do this is where our inner child mainly lives. A dôvodom, prečo to robím, je, že vlastne tu v tejto oblasti vlastne nám tkvie to naše vnútorné dieťa. Also our inner animals. Tam sú vlastne aj tie vnútorné zvieratá naše. It's emotion, it's sensation, it's also memories. Tam sú vlastne spomienky, emócie a vnemy. Yes, it's in the gut brain. Toto je vlastne ten mozog toho brucha. When we're breathing through the mouth, we start to activate this material, this content. A ako náhle začneme dýchať cez tie ústa a vlastne do toho brucha, tak aktivujeme toto centrum. Now, because our intention is clearly inner child healing, A pretože náš zámer je liečenie vnútorného dieťaťa, we've already invoked this energy into the space. tak už sme to vlastne vložili do toho priestoru okolo nás. Whatever wants to show itself will reveal itself naturally. You don't have to force it. Čokoľvek vlastne chce výjsť, tak už je prirodzene pripravené sa otvoriť. Now, everyone's going to have different experiences, of course. Každý z nás bude mať úplne iný zážitok. Yeah? Some people may have lots of memories, some people have no memories. Don't measure by anything, okay? Niektorí ľudia budú mať veľmi veľa spomienok, niektorí ľudia nebudú mať žiadnu, ale vlastne to nie je indikátor toho, že sa to podarilo. At other moments in the school, we'll also do this breath work again, because it's very strong. A potom počas vlastne tej školy, ako bude prebiehať, tak budeme robiť ešte niekedy vlastne s tým dýchom. We can understand something, Niekedy niečomu rozumieme. we can share it, we can even dance it, okay? A niekedy to môžeme pozdieľať, niekedy to môžeme tancovať. With this breath work, we get right deep into the unconscious. Lebo s týmto dýchom, s prácou s dýchom sa dostaneme veľmi hlboko do toho podvedomia. And we can genuinely transmute it, transform it. A môžeme to úplne prirodzene vlastne pretransformovať na niečo. So I just want you to have an image. Your breath is melting the ice. Takže chcem len, aby ste si predstavili vo vašej hlave ten image toho, že vlastne ten váš dých rozpúšťa ten ľad, ktorý tam máte. You don't even have to know what it is sometimes. A niekedy nemusíte ani vôbec vedieť, že tam máte. Sometimes it's just a contraction, and then there's the breath, and it melts. Niekedy je to len vlastne kontrakcia, dých, rozpustenie a výdych. Right. So I just want us to make a deal between us, okay? Takže teraz sa mám urobiť takú dohodu medzi nami. Your deal is to keep breathing Vašou úlohou je len pokračovať dýchanie. in this circular fashion. Right, that's like your primary commitment. Keep the breath going. Takže vašou úlohou je len držať ten dých a naozaj stále dýchať, ale v tom cirkulačnom rytme, to znamená bez tej pauzy, že presne nádych, výdych, nádych. Right. So I'll just demonstrate why. Takže vám ukážem prečo. So river's flowing, nice and smooth. Breath is circling. Rieka plinie, takže dých plinie a ja vlastne cirkulujem. Then awareness takes you to a piece of ice somewhere in your belly. A tvoja pozornosť zrazu príde ku nejakému kúsku ľadu. Memory gets triggered, a painful moment in childhood. A nejaká spomienka sa vlastne spustí a niečo vám tu spustí vlastne celý ten cyklus toho detstva. And then you stop breathing. A potom prestanete dýchať. The memory gets stronger. Tá spomienka sa stáva It's silnejšia reactivated. a je reaktivovaná. Right, and you end up going to the conformal response. A potom nejdete vlastne do kontrolnej odpovede, ale vlastne idete do reakcie. The power of the breath work is its awareness. A sila toho dýchu je v našej pozornosti, našej schopnosti. So you're breathing in awareness, something is activated, but it's like you're watching it while it's activated. A pri dýchu je to vlastne tak, že vlastne tým dýchom to niečo aktivujem, tam sa to niečo spustí, ale ja
vďaka tomu dýchu dostanem stále ako keby pozorovateľom do celej situácie. So you don't get drawn into it and lost into it. You can stay present while it's being healed. Že vlastne nemusím sa do toho ako keby úplne vložiť, ako keby som bola znova účastníkom tej danej situácie, ale vlastne môžem dostať z ďalky, pozorovať to a meniť. This will make a lot more sense to you while it's happening, okay? I'm telling you just now. Bude vám to dávať oveľa väčší zmysel, keď sa to vedie. Yeah. Just keep breathing. Proste len dýchajte. And you've got a buddy. You're going to do this in twos. One of you breathes, and the other one's going to support you every so often. Breathe. Takže vlastne budeme to robiť v tých dvojiciach a bude to tak, že jeden z vás bude ležať a ten druhý vlastne bude na neho dávať pozor, ale on ho bude podporovať v tom, aby teda dýchal, aby na to nezabudol. Now, you have the power to regulate the intensity. Vy máte ale v rukách tú moc regulovať si tú intenzitu toho zážitia. At the beginning, I want all of you to breathe stronger at the beginning. Na začiatku chcem, aby sme úplne všetci dýchali veľmi silno. Like a... Quite intense, quite strong and rhythmic. Veľmi intenzívne, veľmi rytmicky a pravidelne. Yeah, you can do this for like 1, 2, 3, 5 minutes maybe. At this intensity. Yeah? V tejto intenzite to robíme tak 1, 2, 5 minút. This is to activate. Toto je vlastne, toto slúži na tú aktiváciu toho celého. When you activate it here, then the breath can get a bit smoother. Could be. A keď to aktivujete, tak potom zrazu ten dých môže prejsť do toho trošku jemnejšieho, do tej jemnejšej podoby. Yeah. But we want to find exactly the right temperature for you, that you're not under breathing. Ale chceme nájsť vlastne tú pravú teplotu, ako sa hovorí pre vás, pretože na jednej strane nechceme, aby ste dýchali príliš pomaly. Like if you're afraid of breathing, you could do like a very, I'm doing it. Lebo keď sa bojíme niekedy toho dýchu, ako ho Nothing's happening. tak sa vlastne ako keby bojíme nadýchnuť, takže vlastne nedýchame skoro. Now if you're over breathing, a keď dýchame príliš silno, well, two things. One, you'll pass out. prvá vec veci, prvá je, že odpadnete. Or you just generate too much stuff too quickly. A druhá časť je, že vlastne vygenerujete príliš veľa vecí príliš naraz. Right. So you have the volume switch on the intensity. Takže vlastne vy si nastavujete to polečko tej intenzity. Just and your partner is there to help support you in this. They might say, come on, a bit more intensity, more. A ten partner je tam na to, aby vás v tom podporil. To znamená, niekedy vám povie, že trošku viac do toho dať. Or they might say just more balance. You know, A niekedy vám pripomenie trošku viacej balansu, to stačí. Right. So you're doing the breathing, the partner is supporting you, and the tutor's walking around and I'm coming around. Okay, takže vlastne vy robíte to dýchanie, váš partner je tu na to, aby vás tom podporil a potom sú tutori, ktorí vlastne na to všetko dávajú pozor. What happens is when you hit this material, the ice, Čo sa stane, že keď vlastne narazíte na ten materiál toho ľadu, keep breathing with it, pokračujte v dýchaní, like lean into it with the breath, vložte sa do toho ako keby s tým dýchom and it gradually starts to melt. a postupne to začne vlastne rozpúšťať. And you'll feel the difference because there's a moment where it like integrates and there's a, I've done it, I've melted that piece. A vy budete cítiť ten rozdiel, vlastne to je ten moment, keď budete cítiť, že sa to integrovalo, že to zmenilo a vlastne vtedy sa to uvoľní do toho. This has huge implications for life, by the way. Like you melt one piece, changes perception. A má to obrovské implikácie do života potom všeobecne. So that's the game. Melt the ice, warm the river. Takže to je vlastne tá hra, takže ideme teraz rozpúšťať ten ľad. So we do second breath now. Potom robíme druhý dých. First breath is activating, healing. Second breath is harmonizing. Takže prvý dých je na tú aktiváciu a druhý je na tú harmonizáciu. Right, so you breathe in through the nose. Takže budeme dýchať cez nos. Just try to practice here. Have the hand up here to start with. Now I want you to imagine you're breathing in the sky. Yeah? You're breathing in the sky. Translate it? Oh, sorry. So you breathe, and this is the like fresh air. A to je ako ten český vzduch. Still circling. Je to stále to, čo cirkuluje. Just soften it now. Trošku to zjemnite. Relaxing out breath. Trošku to uvoľnite a uvoľnite výdych. Very nice. Very quickly, it starts to harmonize your whole system. A toto veľmi rýchlo vlastne začne harmonizovať ten váš systém. Your breathing through the mouth can feel like fire. Lebo keď dýchate cez tie ústa, tak sa cítite, ako keby vo vás horel oheň. So it's literally, it's warming the river, it's melting the energy system. Ale vlastne to zahrieva tú rieku, to zahrieva ten energetický systém. So you're now cooling the fire. A vlastne cez ten nos potom budeme ochladzovať ako keby ten oheň. So if you visualize the river, there's a bit of steam in the river now. Tak potom si predstavte tú rieku, ako keby tam vlastne bolo trošku pary. Right, well, you do this a shorter period of time, 5 or 10 minutes, just to bring the harmony. Keď to urobíte vlastne, to urobíme takú kratšiu dobu, na takých 5 až 10 minút.
And the last breath, we'll play some music. A potom s poslednou časťou, s posledným typom dýchu zahráme trošku hudby. Meditation breath just in and out through the nose. A meditačný dých je vlastne len v dnu a von cez nos. Alright, so just practice for a minute. Vedľa si to vyskúšajte. Try to visualize both nostrils. Skúste si predstaviť obidve nosné dietky. And even slower and longer. A skúste ešte pomalšie a ešte dlhšie. Then it becomes even quieter. A to sa vlastne ešte stlí. Right, so this is a transcendence breath. A toto je vlastne dých tzv. Transcendencie, prechodu. So it's like the breath of feathers. It settles everything. Je to vlastne tzv. Dých peria, to znamená, on všetko tak usadí. So if this is stimulating the sympathetic nervous system, this is the parasympathetic. Toto v bruchu vlastne aktivuje sympatický nervový systém a toto vlastne aktivuje parasympatický nervový systém. Then there'll come a moment, I'll say just stop with the rhythmic breathing, you lie there, your partner lies beside you, you just rest for a little bit together. A potom vlastne príde moment, kedy to vlastne celé zastavíme, ukončíme a váš partner si môže ľahnuť vedľa vás a vlastne necháte to ukončiť. Share a little bit and then we'll change it. A potom si posielame trošičku po momente a sa vymeníme. Any questions for anyone? Does anyone want any otázky od niekoho? clarification about anything? Nejaké ujasnenie niečoho? All three kinds of breaths for the belly only? No, the mouth breath is the belly. Takže dých cez ústa je to puško. The nose breath, you're kind of bringing it in from the crown down through the lungs. To, čo dýchame vlastne cez So you got a nos, sense of it coming down. je to, že vlastne to preťahujeme cez tú našu korunu do toho nosa a vlastne... And when you're breathing through the nose, it's kind of more in the chest. But at that point, you're not really bothered to chest belly, you're just in a nice transcendence. Vlastne ako náhle si dýchame cez ten nos, tak je to viac ten dých, ten transcendencie, to znamená, tam sa síce nadýchne aj ten hrudník, ale niekedy je to brúška, ale vlastne už je to jedno, lebo už to je cez ten nos. Right, just want to say one more thing. A ešte tam jedna vec. There's another breath, which is similar to this, but it's different. A ešte tam jeden typ dýchu existuje, ktorý vlastne je veľmi podobný, ale aj iný. Right, it's called orgasmic breathing. A volá sa orgazmický dých. Right. So in orgasmic breathing, the legs are open, breathing from the genitals up through the belly. A pri orgazmickom dýchu si vlastne taký otvorený, ide vlastne z hĺbky vnútra cez vaše genitálie do spánu do tela. And it rises into the chest a little bit. A vlastne príde až skoro do hrudníka. It becomes very nice, okay? Right? It's not that I want you to have a painful time, Nie, že by som chcela od vás, aby ste mali bolevý čas, but I do a little bit. ale trošku. Right? Because I want you to be able to breathe into the pain and transform it. Lebo ja chcem, aby ste sa nadýchli do tej bolesti a pretransformovali. Now some people think they're doing this, and I've noticed what they're doing is the orgasmic breath. Niektorí ľudia si myslia, že to robia. A ja som si všimol, že vlastne to, čo robia orgazmicky. So you think you're healing, but really you're bypassing the belly. Like you're going from here to here. Like. A vlastne, to, čo v skutočnosti robia, oni si myslia, že teda dýchajú do brúška, ale oni vlastne skáču z tých genitálie do toho hrudníka a vlastne preskakujú do brúcha, tú aktiváciu. Next meeting, adolescence, sexuality, we might do that breath, okay? Na stretnutí, kde budeme rozoberať adolescenciu a sexualitu, tak tam sa možno dá k tomu. So we're not being mean to you when we stop saying, stop having so much pleasure. Nechcem robiť na vás protivný, keď vám povieme, že prosím, zastavte to, že máte príliš veľa porušenia tam. This will have a huge benefit. Okay? To má veľmi veľa benefitov pre vás. Right. Now just a few words to the assistant, okay? Tak ešte teraz zopár slovo pre asistenta. I feel we're a very lovely group of people here already. I really feel it. A ja si myslím, že sme tu úplne krásna skupina. Right. And it doesn't feel like there's anyone here who really is a rescuer. A naozaj tu necítiš, že by tu niekto bol taký ten záchranca. Right. Rescuer, if someone's crying, we say, oh, there, calm down, calm down. Záchranca je taký ten, čo vlastne vidí, že niekto plače, tak už ho ide zachraňovať. And you're doing that because you can't handle the feeling. A väčšinou to robíme kvôli tomu, že vlastne my sami nedokážeme zvládnuť ten pocit, ktorý vlastne ten človek prežíva. Some people today, in the next few hours, might release stuff they've been wanting to release their whole life. Niektorí ľudia vlastne v najbližšej tejto dobe, ktorú nás teraz čaká, môžu vypustiť niekedy aj celý život. And if you come in too quickly, calm down, there, you're going to be okay, you're blocking their process. A keď tam náhodou niekto vstúpi a vlastne začne rozprávať o tom, že to bude dobre, tak vypláca alebo si v poriadku a tak
tak vlastne môže zastaviť celý ten proces. Right. So your task is to be present, but not to interfere too much. Takže vašou úlohou je byť prítomný a pozorovať, ale nevstupovať do toho príliš. Now, if they're going through an intense moment that's triggering you, you breathe a little bit. Just keep it cycling through your system. Ak oni idú cez proces, ktorý vám spustí niečo, že vlastne vás trigruje, tak vlastne skúste si cez to len dýchať, aby ste sa vlastne vyvrátili k sebe. But don't go into a full rebirth, or else you'll both be doing it. Nechoďte do úplného znovuzrodenia, lebo budete dvaja vedľa seba. At the very beginning, I'm going to ask you that you'll be on the left side of the person, you put the right hand on the belly. Na začiatku budem chcieť od vás, aby ste stáli na ľavej strane toho človeka a pravú ruku položili na jeho brúško. So she breathes up into the hand. Takže pekne sa nadýchnete do toho brúška, do tej ruky. Right, so you have to remind a few things. Right? Musím na to spomenúť do veci. So you have to remind her to open the mouth. Have a little practice, Musíte everyone. otvoriť pusu, keď začnete dýchať. So breathe stronger into the hand. Takže dýchajte silnejšie do tej I'm going to breathe with her for a bit, just to get it started. A ja sa môžem vlastne napojiť na ten dých tej osoby a zdýchať Breathe s into the ním. hand. And down. Right into the hand. You see she's going to the chest a little bit? Potom si skúste vlastne nadýchnuť sa do hrudníka na chvíľočku. It's a little bit unconscious because it's sometimes breathing right here is nose that triggers things. Stay down. So your arm out, say stay down. Keď niekedy vlastne vás už môže spustiť, takže vlastne len im povedzte, že You zostaňte got dole. this. Come on. Into the hand. Vlastne Keep it down. zostaň v tej ruke, aby vlastne, alebo niekedy si ľudia ľudí do toho Stay with it. hrudníka. Že vlastne zostaňte tam, aby It's ste... stronger. Tá ruka určuje, kde majú zostať. With me. So just notice it. Come with it. A potom sa vám všimnite, Right. So she's breathing into the belly. You see? že ako dýcha vlastne do toho brúška, Then she sneaks into the top of the chest, ale ako potom odišla ako keby do vrchu svojho hrudníka, starting an orgasmic breath. potom začínala vlastne orgasmicky. You can, if it's possible, you must stay up and down. The axis is here. A keď je to možné, tak vlastne zostane v tom nádychu a výdychu vlastne hore dole v tom brúšku. Great. That's good. That's better. To je Now the thing is, for a lot of people, a vec je, že vlastne pre mnoho ľudí, a lot of people haven't given themselves permission to really feel. We talked about this yesterday. nie každý človek, veľa ľudí je vlastne problém stať povolenie, aby skutočne precítili to, čo cítia. Like you feel a little bit, then too much. Lebo niektorí ľudia sú takí, že sa nadýchne, to je veľa, tak vlastne hopne vlastne hore, aby to zastavil. Now the thing about rebirthing is once you've set this pattern, it takes about 5 or 10 minutes. A vec, ktorá sa deje pri znovu je tá, že vlastne, ak to robím správne, tak 5-10 minút. Your body can easily stay in this for about half an hour or longer. Ale vaše telo v tom dokáže kľudne zostať vlastne kľudne aj pol hodinu aj dlhšie. Now some variations may happen. Niektoré variácie sa môžu objaviť. Right. Once the pattern is set, Keď sa nám vlastne ustaví ten vzorec, she might suddenly just sit up ona sa môže zrazu posadiť. because that's what the body wants to do. Lebo to je to, čo to telo chce spraviť v tej chvíli. Or she might get on all fours. Alebo môže chcieť ísť na štyri. Or she might start shaking her hand. Alebo môže sa začať vlastne triasť. Weird stuff can happen. Veľmi divné veci sa môžu stať. It's all normal. A je to všetko OK. Right? Let it happen. When the body is activated, it triggers and rebalances itself. Ale nechajte, nech sa to deje. Vlastne, lebo telo, keď sa tam stisne ten spínač, tak vlastne ono sa potom dokáže budiť samo. So don't control them, but they have to always lie in this position and just stay here. Okay? Nekontrolujte, že musí stále ležať v tej istej pozícii. Yeah? Sometimes you might want to hit out an emotion. Yeah? Niekedy proste budú chcieť vybiť tú emóciu vonku. Yeah? But the important thing is she stays with the breathing, even while the body is still doing all this. Ale napriek všetkému najdôležitejšie je to, že vlastne tá osoba zostane s tým dýchom, aby to vlastne pokračovalo. Just to let you know, sometimes the hands can do this position. They can go. Len aby ste vedeli, niekedy tie ruky vlastne sa môžu dostať do takéhoto krča. Yeah, sometimes you get a hot feeling, sometimes it's tingling, cold. Niekedy vlastne tí ľudia sú príliš, že im je príliš horúco, niekedy im je príliš zima, niekedy cítia také zimomriavky. You might have a strange feeling of energy around the body. Niekedy cítia strašne divnú energiu okolo tela.
But you might not feel anything. Don't have any expectation. I'm just saying these are possibilities. A niekedy nemusíte si vôbec nič. Proste nemajte očakávanie, čo sa môže stať, to vám hovorím o tých možnostiach, ktoré sa môžu. It's all part of the process. Všetko súčasť procesu. You've got a lot of support here, okay? Máte tu veľmi veľa podpory, takže sa tam nebojte. Okay, so if you're person to lie down, who's going to go first? Takže tá osoba, ktorá ide prvá, prosím, nech si lahne. And if you come on the left-hand side of them, Keby ste mohli ísť, prosím, na ľavú stranu osoby, ktorá leží. Na ľavú stranu osoby, ktorá leží. Ľavú stranu osoby. so the first thing we're going to do before we start the breathing, Takže prvá vec, ktorú ideme urobiť predtým, ako začneme dýchať. we're just going to come into a little bit of relaxation now, okay? Takže prídeme, tak trošku zrelaxujeme, dobre? So the one lying down, let's just take 3 nice deep breaths with the ah on the out breath, okay? Takže ten, kto leží, tak prosím, urobte No, 3 hlboké nádychy spolu s výdychom a Big breath, big sigh. veľký nádych, vydáte veľký zvuk. Let's make the breath bigger. Imagine you're breathing up from your feet to the top of the head and then you're letting go. A predstavte si, že sa nadýchujete zo spodku vašich nôh cez celé telo a potom to postupne vypúšťate von. All the way through the body. No. Celým priebehom tela a naspäť. Alright, so now what you do is I want you to tense your legs. Tense your legs. A teraz chcem od vás, aby ste napli nohy, Squeeze your buttocks. stiahnite zadok, Breathe in, hold it, nadýchnite sa, držte to and let go. a teraz to všetko vypustíte a nechajte odísť. Let's do that again. Let's practice. So the feet, legs, bottom. A takže toto teraz si trošku nacvičíme, takže nohy, celonohy, zadoček, nádych a potom vypustíte. Bring your awareness into your belly. Just contracting the belly as you breathe in, hold it. Takže teraz prineste svoju pozornosť do toho brucha, And takže relax. skúste sa zatiahnuť a potom vlastne Up into the shoulders. Breathe up. Tense the shoulders. teraz skúste sa vydýchnuť a napnúť ramena And relax them. a plecia a znova relaxovať. We make silly faces now. Tense your face. Teraz urobte šialený face na Stick your tvári. tongue out. Vypustite jazyk. Open up the jaw. Otvorte vašu sánku. Yeah. Take a big breath in. Pekne sa zhlboka nadýchnite. Really squeeze up your face. Squeeze the Teraz face. stiahnite celý vašu tvář. Now when you practice the whole body all at once, everything. Squeeze A teraz everything. Hold it. stiahnite úplne celé telo naraz. Hold it. Hold it. Hold it. Squeeze harder. Harder. Všetko, ešte silnejšie. And let it go. Let it go. Alright, let's do this 3 times. Hold it again. A ešte to robíme 3-krát. Takže ešte raz, poďme, zatlačím. And again. Last time. A ešte raz pekne zatlačím, zatiahnem. Let it go. Let it go. Let it go. Let it go. Alright, now with no more tensing, just soften your body. Breathe in and A teraz skúste úplne uvoľniť to. Everything relaxing. Everything A vlastne relaxing. s každým výdychom robiť a krásne Feel yourself just gently held by the floor, mattress. Precíte, ako vás tá podlaha drží. Softening, ako softening. ten matrac, ako ste jemný. Softening, relaxing. Ako vás to zjemňuje, ako relaxujete. So just want you to place your hands on your heart for a moment. Tak prosím, teraz si položte vašu ruku na srdce. One hand, right hand on the heart, left hand on your belly. Pravú ruku na srdce, ľavú ruku na vaše brúško. And just inviting in this energy of the inner child. A teraz skúste k sebe privolať a privítať tú energiu toho vášho vnútorného dieťaťa. Your inner child on your timeline of your experience. Vášho vnútorného dieťaťa na kedykoľvek na tej časovej osi. What are you ready and willing to heal, to bring back to wholeness? Čo ste pripravení a ochotní vlastne priniesť zo svojej pozornosti a uzdraviť. Inviting in what may be stored in the unconscious to be released. Pozvite to k sebe, to, čo môže byť skryté vo vašom podvedomí, aby to bolo uvoľnené. You see the river? Predstavte si tú rieku Just imagine the whole river flowing, abundant, a full. predstavte si tú rieku, ako v tej hojnosti a veľkosti plynie. This is your wish for your life, for yourself. To je ten sen, ktorý máte váš prianie. You're just sensing that there are some patches of ice in this river. A teraz si skúste tak všimnúť, že tam máte nejaký kúsky ľadu počas tej rieky. And just send the energy that they're welcome here. Welcome, welcome, welcome. A teraz tam pošlete tú energiu toho, že sú tu vítané aj tie kúsky ľadu a vlastne And if it's the privítajte ich. right time to melt, to be healed, then let it be so. A
povedzte im, že vlastne ak je ten práve čas na to, aby boli rozpustené a vrátené do rieky, tak vlastne nech sa tak stane. Okay, let's place the right hand on the belly. Help us. Takže teraz pustíme my pravú ruku na to brúško. Okay, we're going to start the breathing now. This breathing quite strong, quite full, rhythmic breath. Začneme teraz vlastne s tým dýchom. Je to celkom silné a rytmické dýchanie. Nice full breath in. Takže plný nádych. And out. Áno. A výdych, nádych. A výdych. Just checking, encouraging everyone to breathe low. Podporte ľudí, aby vlastne dýchali do toho brucha. So breathers, invite you to put your hands at the side now, so your belly is free. A tí, čo dýchajte, položte svoje ruky vedľa tela a otvorte dlane. And practice encouraging the breather as they help us. They're breathing nice and full into the belly. Say something, so you can hear your voice. A skúste im povedať niečo, aby ste im vlastne podporili to dýchanie do toho brucha, dobre? Aby sa to brucho nadýchovalo hore dole. Keep inviting, breathe strong and low. Strong and low. Nech dýchajú silno a nízko. A skúste im niečo povedať, aby vlastne počuli konečne váš hlas.